Takže doklady? Rýchly nástup erekcie kedykoľvek a kdekoľvek. Klavin. Mužom hneď. Milí diváci, vy, ktorí veríte, že všetko riadia tajné spolky a výsledok je dopredu známy, pokojne vypnite telku. A vám, ktorí viete, koľkého je, prinášame tento prenos. 365 banka. Enzikol. Keď vás kĺby ťahajú ku dnu, je tu Enzikol. Pri zvýšenej hladine kyseliny močovej v krvi. Enzikol. Tento program vám prinieslo slovenské auto roka 2019 nový Peugeot 508. S naším sporením budú vaše úspory vyššie o 5% ročne. 5%? 5%. A to je aké sporenie? To pravé sporenie. Sporte pravidelne s Prima bankou a získajte 5% ročne počas celej doby sporenia. A skvelý úrok teraz aj na termínovanom vklade. Tak výhodne, Prima banka. Čo nám prinesie budúcnosť? Nových priateľov? Čomu budeme fandiť? Čo bude práve v móde? A budeme sa ešte vedieť baviť? Kto vie, čo bude? Na jedno sa ale môžete spoľahnúť. V Plzni naďalej budeme variť pivo, ktoré sa skrátka dobre pije a na nič sa nehrá. Tak na vás a na ďalších 150 rokov. Gambrinus. Novinka Magnum Double Salted Caramel. Opatrne stvorené k prasknutiu. Magnum, ten pravý pôžitok. Vážení, vyhrávajte napríklad hviezdne telefóny, bleskové internety a jackpot 3900 eur. Dobiť kredit sa oplatí. Tesco Mobile. Nový Pantene Superfood je ako multivitamín pre vaše vlasy. Pre o 100% pevnejšie vlasy. Nový Pantene Superfood. Pevné vlasy sú krásne. Dobrý. Ako? Skvelé. Práve som si z mojej banky preniesol úspory na termínovaný vklad v poštovej banke. Získam až 2% ročne. Naozaj? No hádam ich nedržíš na bežnom účte. To by bolo veľmi čudné. Ondra bol vždy taký čudák. Nie je nič čudnejšie, ako držať úspory na bežnom účte. Preneste si ich zo svojej banky na termínovaný vklad v poštovej banke a získate až 2% ročne. Poštová banka. Mucosolvan Retard. Jedna kapsula denne uľavuje od kašľa po celý deň. Mucosolvan raz, dva, tri. Kašeľ vôbec nešetrí. Hvok. Jednoducho matrac. Alebo je za tým viac? Napríklad to, že ho môžete 90 dní dôkladne skúšať. Poradíme vám, ako si vybrať ten pravý a vďaka starostlivému testovaniu máte istotu, že je odolný a pohodlný. To všetko preto, aby ste sa skvele vyspali každú noc. A teraz môže byť váš za novú nižšiu cenu. Rovnako ako množstvo ďalších výrobkov. IKEA. To je ono? To je ono! Au! To je celý ocko. To pôjde. To určite. To bol fór. To je perfektné. A to je Granko. Dobrý štart pre všetko, čo vás čaká. A chutí stále tak, ako ho máme radi. Zažil toho veľa. Váš obľúbený hrnček je ale späť a vo forme. Práve v predaji. Pre masajského pastiera plameniakov je dobrým zvykom každý deň svoje stádo trpezlivo prepočítať. U nás je dobrým zvykom, že si účet bez poplatkov otvoríte expresne aj online a trpezlivosť využijete niekde inde. Jo. Zmrazili sme ceny a navyše na vás čaká množstvo horúcich zliav. Už od čtvrtka trvanlivé mlieko liter za 42 centov, cukor kryštálový kilogram za 39 centov a kuracie rezne chladené kilogram za 4,09 €. Kaufland. Dobrý týždeň. Začína sa to dobre. Ale teraz je to v tvojich rukách. Vyraz dopredu. Chop sa každej príležitosti. Nikdy neuhni z vlastnej cesty. A nakoniec nájdeš to svoje
Kráľovstvo! Užívaj si majstrovstvá sveta kráľovský. Hraj s Krušovicami každý týždeň o 2 vstupenky na majstrovský zápas. Viac na Krušovice.sk. Užívajte si život naplno. Výber poistenia domova je teraz ešte jednoduchší. Vyberte si základný balík, rozšírený alebo maximálny balík. Objavte naše nové poistenie domova. Jednoducho, rýchlo a fér. Allianz Slovenská poisťovňa. Aj vám došlo, že ste nezobrali tú najlepšiu ponuku? Nevadí. V Orange teraz môžete mať televíziu až na 2 roky zadarmo. Poponáhľajte sa, táto ponuka nebude trvať večne. Orange. Kašlete na prácu? Kašlete na vzdelanie? Alebo na zábavu? Kašlete už aj na rodinu? Nekašlite na svoje zdravie a vyskúšajte Solmukol. Účinné zložky lieku rýchlo rozpúšťajú hlieny v dýchacích cestách a uľahčujú vykašľávanie. Navyše chránia pred baktériami, vírusmi a škodlivým vplyvom zápalu. Solmukol kúpite vo forme granulátu, pastiliek alebo sirupu vo vašej lekárni. Užívajte si život naplno. Výber poistenia auta je teraz ešte jednoduchší. Vyberte si zákonné poistenie, balík s rozšíreným krytím, prípadne ešte väčší, alebo maximálny s havarijným poistením. Objavte naše nové poistenie auta. Jednoducho, rýchlo a fér. Allianz Slovenská poisťovňa.